Kobylky grófa šklbaja čítaj Ivaneli V jednom kraji pri šírom mori Žil skúpy gróf O svoj majetok dbal Ale povrávalo sa Že ho má preto tak veľký Lebo viacerých ľudí o všetko obral Keď mu nestihli zaplatiť dlžoby Veď preto mu aj prischla prezývka Šklbaj Musela to byť pravda Lebo tento gróf sa pre lakomstvo ani neoženil Vraj by sa musel o všetko deliť s cudzou ženskou. Jedného dňa sa u Škobajovho správcu zastavil mladý Šuhaj, aby sa popýtal, či by mu vo dvore nedali nejakú prácu. Správca ho hneď zaviedol za grófom a ten sa mladenca spýtal. Čo vieš a čo najradšej robíš? Šuhaj sa volal Andrej a tak sa pekne aj pánovi predstavil. Pán Grov, keď sa už pýtate Nože, ja mám rád koníky. Ak by ste mi chceli ponúknuť dobrú robotu, tak pri nich. Grov sa významne pozrel na správcu a riekol: Máme kone a mohol by si sa o ne starať. Pod s nami dostajní, ukážeme ti ich. Zaviedli Andrea do veľkej koniarne, kde stálo šesť krásnych kobíl. Tri boli biele ako sneh tri čierne ako noc a za posledným pántom, celkom v kúte koniarne, stál len taký starý a robotou zodratý chudý koník. Keď Škobaj videl, ako Šuhajovi oči zasvietili, riekol mu. Vezmeme ťa k ním, aby si ich opatroval celý jeden rok. Bude to skúška. Ak v nej obstojíš k našej spokojnosti, dostaneš ako odmenu jedného z koník. Od toho dňa sa grófska koniareň stala šuhajovým domovom, lebo pri koňoch bol aj cez noc. V kúte stajne, hneď pri malom koníkovi, mu dal správca zhotoviť pričňu, kde mohol údy každý večer zložiť k odpočinku. Potom sa Andrej už len oko nestaral. Krmil, napájal i česal ich a všetkých sedem. Každého musel denne osedlať, a chvíľku na ňom jazdiť. Všetky konie sa každý deň po šírej pláni poriadne prebehli. Vďaka tomu mládenec všetky koníky dobre spoznal, priateľsky ich potľapkal po bujnom krku, ba často sa s nimi rozprával ako s ľuďmi. I tátoše si svojho opatrovateľa obľúbili a vždy k nemu radostne pribehli. Ale najvrúcnejší vzťah vznikol medzi Andrejom a chudým koníkom. Neboj sa, fuksík, aj z teba ešte urobíme poriadnu paripu. Avšak Škobaj sa vystarával, že tomu koniarovi budú musieť neskôr podľa daného sľubu jedného konia dať. Bol by sa rád zo sľubu nejako vyzliekol. Lenže na nič neprišli ani so správcom, aby sa z povinnosti vykrútili. Keď mal ubehnúť rok, dostajne za prišli obidvaja a riekli mu, že už jeho služba končí a vraj si má ako odmenu za robotu vyhliadnúť jedného zo siedmých koní. No skromný Šuhaj nemal odvahu pýtať si jednu z bujných paríb. Tak len skromne riekol. Vezmem si toho v tom kúte, fuchsíka. Škobaj i so správcom sa pozreli významne na seba. Ako by v ich očiach bolo vidieť napísané, že Šuhajova odpovedi ich potešila i zaplatia, i konskej kaliky sa zbavia. Ochotne súhlasili a sám gróf koníka od žľabu odviazal a ošúchanú žinku podal do ruky Andrejovi. A vraj, aby vysadol a skúšal šťastie ďalej vo svete. Nech sa príde pochváliť, ak nájde nejaké bohatstvo. Ak by sa mu dobre nevodilo, nech sa vráti ku grófovi, on mu robotu dá ešte raz. Šuhaj stúpal i s koníkom z grovského dvora a rozmýšľal, v ktorú stranu sa má pobrať. Keď ho popoldní nohy rozboleli, ticho sa svojho tátoša, ako by to bol človek, spýtal. Nuž povedz, fuxík, kam sa poberieme? Na jeho veľké prekvapenie mu koník odpovedal ľudským hlasom. Len stále dopredu, však kam si prídeme? Keď sa Andrej z údivu spametal, znova sa spýtal. A môžem si na teba vysadnúť? Lebo ja už ďalej nevládzem urobiť ani krok. Pravda, že? Len vysadni, Andrej, a dobre sa chyť mojej hrivy, lebo ja sa dám do poriadného klusu, aby som ťa kde si z chrbta nestriasol. Až potom sa mládenec čudoval, koľko silikoník koník má a ako rýchlo vie uháňať po ceste i neceste. Onedoho sa dostali do lesa, kde sa už začala rozkladať prichádzajúca noc. Ale koník, ako by videl aj v tme, vytrvalo klusal vpred, až si Andrej všimol, že tam, kde si vpredu, vo väčšnom šere, niečo svieti. Keď boli pri tom čude, zazreli na zemi vtáčie pierko, z ktorého sa šírilo svetlo na všetky strany. Aha, zvolal Šuhaj, vedie to vtáčie pierko, mám ho zdvihnúť? Nerob to, rečie koník, lebo sa ti bude nedobre vodiť, ale urob si ako chceš. Šuhaj sklzol z konského chrbta a zohol sa po pierko. Potom sa vyškriabal opäť na konia a pierko im na cestu svietilo ako dobrá fakľa. Andrej sa už na druhý deň rozhodol, že sa ku grófovi vráti. Veď pri svetle takého pierka Samu v škobajovom dvore bude ešte lepšie pri koňoch dariť. Ako si rozmyslel, tak aj spravil. Správca ho s radosťou privítal, pretože ku koňom nikoho nenašiel. Už prvú noci všimol, že si Andrej v stajni svieti čudesným pierkom. Hneď bežal za grófom a ten si dal šuhaja zavolať. Čo to máš za pierko a kde si ho vzal? Darmo Andrej vravel, že ho našiel v lese. Grof trval na tom, že kde bolo pierko, tam je i vták a že mu toho vtáka musí stoj čo stoj chytiť a priniesť. Inak dá Andreja zavrieť ako zlodeja a potom zavedie k sudcovi. Šuhaj sa hneď posťažoval koníkovi a ten mu riekol. Či som ťa nevaroval, aby si pero nebral do ruky? Ale už sa stalo. Choď za grófom, že jeho želanie splníš, ale nech ti dá upliecť sieť, v ktorej bude každá druhá nitka zo žihľavovej priadze a každá druhá z konopnej. Trvaj na tom, že len do takej siete možno vtáčika lapiť. Zvedavý a nedočkavý gróf dal takú zvláštnu sieť zhotoviť kúsenému tkáčovi a hneď potom musel šuhaj do sveta vtáka chytať. Keď sa s koníkom opäť ocitli na cestách necestách, Fuxík Andreovi poradil, aby sieť rozprestrel na to mieste, kde našli pierko. Už ráno v nej našli trepotáca vtáčika s krásnym chocholčekom a zlatužltými pierkami. Keď ho Andrej zo siete vybral, krásny vtáčik začal utešene spievať. Keď dospieval vtáčiu pesničku na počudovanie Andreja i jeho koníka, rieko ľudským hlasom. Videl som na vás, že sa vám môj spev páčil. Ej, ale to nie je nič oproti spevu mladej Margarétky, mojej panej. Kde tvoja pani býva? No, braček, darmo sa pýtaš. Tá krásna speváčka žije v zlatom zámku, na ostročeku uprostred mora, ale k nej sa nikto nedostane, pretože každý sa utopí v hlbokej vode ak sa odváži plávať po nadhlbočinu. Na to radšej mládenec ani nepomýšľaj. Toto zvládne len šesť paničkyných kobiliek. Keď ťa tvoj gróf poslal po mňa, nuž ma k nemu odnes a nechaj všetko tak. Zasa sa Andrej vrátil ku Šklbajovi, ktorý dal hneď spevavého a krásneho vtáka uväzniť v zlatej klietke. No krásny vták sa ozval. Patrím tomu, kto ma lapil do siete. Ak to nezoberieš na vedomie, nešťastný grov, zle pochodíš. Lakomec sa nahneval, obrátil sa na Andreja a riekol mu. Aj tebe som klietku nachystal, lenže nie zo zlata, ale zo železa. Keď sa Andrej lúčil so svojim fuxíkom pred odchodom do vezenia, vravel. Mal som ťa, koníček môj dobrý, poslúchnuť, už hneď na začiatku. Lenže vtáčik Grófovi zaspieval, že šuhajová železná klietka musí stáť vedľa jeho klietky, inakže už nevydá zo svojho zobáka ani hláska. I fuxíka priviazali na staré miesto a všetko malo byť ako predtým, lebo Andrej musel kone nakrmiť aspoň dvakrát za deň. Tak sa pomaly dni vliekli, až vtáčik v zlatej klietke zaspieval. Krásna panna Margarétka je najkrajšia na svete. Potom zaspieval ďalej. V mori kedysi plávala na šiestich kobilách, ktoré jej ukradli slnko i mesiac a neustále za nimi smúti. Keď to viackrát počul šklbaj, zašiel za Andrejom do vezenia a vraj, aby mu hneď povedal, čo o tej panne vie. A ten zachytil rozumu. Ak ma pustíš i s mojim koníkom, Vydáme sa vyzvedie to tajomstvo a možno ti aj pannu privedieme. Pravda, že musel by si mi požičať i všetkých šesť koní, čo ti ich už dva roky opatrujem. Nepáčilo sa to ani grófovi, ani správcovi, lebo im prišlo na um, že tie konie kedysi dvaja starci ukradli fíglom Margarétke. A od nich koníky kúpil Škobaj i s jeho vydareným správcom na jarmoku. Podstrčili im písmo spísané u ich brata veterníka, otca Margaretky. Čo keď si slnko i mesiac kobylky spoznajú a koniarovi ich vezmu? Ale vtáčik spieval ďalej. Kto sa ožení s krásnou paničkou, stane sa veľkým pánom kráľom. Škobajom až tak myklo a v zápetí sa rozhodol. Pustím ťa, Andrej, ak mi privedieš tú pannu krásavicu. I tie konie si môžeš požičať, aby ti na ceste tá i späť poslúžili. Už na druhý deň vykročili z grófovho dvora Andrej i sedem koní. Keď boli dobrý kus na ceste, Fuxík Andrejovi vravel. Ej, dali sme sa na nebezpečnú vec, ale ja som ti hneď na začiatku vravel, aby si dal tomu čarovnému pierku pokoj. No už sme začali, musíme všetko aj dokončiť. Keď budeme na brehu mora, potom ti poviem ako ďalej. Kobylky stúpali za Andrejom poslušne, ej, ale keď boli pri mori, nedočkavo vbehli do vody, kde začali šantiť, erdžať a hlavy otáčali k blízkavému zámku. Trvalo pol hodiny, keď si Andrej všimol, že sa k ním blíži člnok. Až keď bol blízko, videl, že v ňom sedí utešená dievčina aký ešte nikdy nevidel. Keď boli pri brehu, oslovila Andreja. To sú tvoje koníky? Nie, je krásna panna, sú šklbajové. Avšak musí mu ich vrátiť i teba priviesť do jeho kaštiela. Vtedy na ňu hodil sieť, do ktorej nedávno chytil i vtáčika a tak mocne ju omotal okolo jej tela, že sa nemohla ani hnúť. Ahľa, Zjavil sa tam z čistá jasna i veterník, tretí brat slnka a mesiaca, odveký hnevník svojich bratov. Chcel svojej cére pomáhať. No krásna panna bola i múdra. Andreo riekla: Nemusíš sa báť, len ma ty pekne vymotaj zo siete. A vetrík môj otec nado mnou moci nemá, lebo po matkynej smrti sa zaviazal, že mi bude na pomoci a nikdy nič mi nespraví napriek. Keď sa kobylky napasú, pôjdem s tebou dobrovoľne. Andrej jej uveril, veď vyzerala tak dôveryhodne. Sied z nej sňal a ona zvolala. Ujovia, slnko a mesiac, príďte sa pozrieť na moje kobylky. Kedy si ste mi ich vzali, ale našli cestu späť ku mne. V tej chvíli sa tam zjavili dvaja starci, Jednému sa vlasy blišťali ako slnečné lúče a druhé ich mal striebristé ako lúče mesiaca. Ako by jednými ústami vraveli Andrejovi. Počkaj ešte, mládenec, nech sa kobylky vypasú tu na lúkach pri mori a zmocnejú. Až potom sa vydáš s nimi i s Margaretkou do grovstva Škobaja. Veď mi toho lakomého zbojníka dobre poznáme. Nech sa teda poteší s tým, čo nám ukradol. Na brehu mora sa zrazu objavil veľký šiator, v ktorom bola meká postel, stôl s jedlom a vínom a veľké hodiny. Tí starci zasa povedali, keď ručičky hodín prejdú dokola, bude čas na to, aby ste sa vrátili. Zatiaľ prebývaj šuhaj v stane a maj sa v ňom čo najlepšie. Nuž stalo sa, že krásna Margarétka Andrea núkala vínom, a dobrým jedlom a potom sa mu na viečka zniesol spánok. Netušil, že keď hodinové ručičky obehnú ciferník hodín dokola, ubehne jeden rok. A keď Čuhaj napokon oči otvoril, už ho panna zasa uspávala vínom a dobrým jedlom. Potom sa to opakovalo ešte raz, až panna Andrejovi riekla. Dobre si si šuhaj odpočinul, teraz nás čaká robota. Naše kobylky sa už ožrebili, žriebetká behajú po lese a my dvaja musíme ísť kobily podojiť. Tak tam Andrej i Margaretka dojili tie kobylky a mlieko s hrodkou vylievali do zlatého korita. Keď bolo korito takmer plné, zrazu bolo čuť v lese veľký lomos. Potom sa k morskému brehu prihnali vojaci na čele so škobajom. A on hneď udrel na Andreja. Takto si sa zmocnil mojich kobíl. Takto si mi priviedol krásnu pannu. Potom sa obrátil na Margarétku. Na čo vám je toľko mlieka? Aby sme ho uvarili. A potom? Andrej sa v ňom musí okúpať, aby zmil zo seba všetko, čím som ho zakliala. V tej chvíli sa pri korite objavil starec so zlatými vlasmi, poplieskal dlaňou po mlieku Hneď sa z neho stal vriaci kúpeľ. Za okamih sa tam zjavil aj striebrovlasý starec a prísne riekol Andrejovi. Za to, že si sa opovážil ukradnúť nášho vtáčika a chcel si ukradnúť aj Margarétku, musíš sa uvariť v tomto kúpeli. Starci boli zrazu mocní ako obry, schmatli Andreja za ramená a ťahali ho k vriacemu mlieku. No vtedy sa ku koritu prihnali i kobylky a všetkú horúčosť z kúpela vysali nozdrami. To sa už aj Andrej ocitol v korite a namiesto toho, aby zahynul v strašnom varenci, cítil sa tam príjemne. Keď ho z kúpeľa starci vytiahli, bolo vidieť, ako skrásnil. Škobajové oči zahoreli závisťou a nečakajúc na nič, skočil do korita i on. Začal volať. I ja chcem byť krásny, aby si ma krásna panna obľúbila. Ale keď sa už ocitol v kúpeli, kobily z nozdier vydýchli páľavu a mlieko zovrelo ako vriaca voda v kotle. V tú chvíľu bolo i po a jeho vojaci sa dali na útek. Až potom sa tvár krásnej margaretky rozjasnila. Andreovi riekla. Vysadneme na naše kobylky, dobrý šuhaj a tie nás odnesú do Zlatého zámku. Už o chvíľu plávali kobylky v peknom rade za sebou a dve z nich niesli na chrbtoch Andrea i krásnu dievčinu. Krásne žriebetá plávali za nimi. Čo skoro sa ocitli na bujnom ostrovčeku, sídle slnka a mesiaca. O tri dní starci slnko a mesiac priniesli do zámku aj krásneho vtáčika. A odvtedy na brehu mora kde sa tento príbeh stal, vyrástol krivý strom, ktorý pripomína ľuďom Škobajovú lakomosť a chamtivosť. Dodnes ho nazývajú Škobajov strom a súčasne pripomína i príbeh o skromnom Andrejovi a krásnej Margarete.